14. kole Tipsport Extraligy hokejisti Ežaka 37 privítali na svojom ľade Skalicu. Domáci hokejisti napokon dokázali zvíťaziť po výsledku 6-4 po tretinách 0-1, 2-1 a 4-2. V úvodnej tretine sa Havrani nedokázali dostať do tempa aj vďaka dobre koncentrovanej defenzíve súpera. Nedokázali využiť dve početné výhody o jedného hráča. Domácim chýbala predovšetkým rýchlosť, kombinačná presnosť a ďaleko väčšia agresivita a dôraz pred bránou súpera. Citeľná bola určite absencia Mateja Mišuru a Branislava Rapáča. Skaličania hrozili skôr z ojedinelých protiútokov, do ktorých vyrážali po chybnej rozohrávke domácich. A jeden z nich sa v 17. minúte podarilo využiť Vaškovičovi na vstrelenie vedúceho gólu. V druhej 20-minútovke sa obraz hry dramaticky nezmenil. Skalica naďalej pokračovala v pozornej obrannej hre a domáci hokejisti sa len veľmi ťažko presadzovali pred bránou Patrika Romančíka. Zo snahy o vyrovnanie urobili Havráni opäť chybu pred Martinom Šúrekom, čo dokonale dokázal využiť skalický obranca Drtina, keď v 27. minúte strelil druhý gól hostí. Ešte do konca druhej tretiny však Havráni dokázali zmazať gólové manko zásluhou presných zásahov Jozefa Haringa a Michala Tomana z trestného strieľania. V záverečnej časti hry sa Skaličania opäť ako prvý ujali vedenia, tentokrát 3-2 Vaškovičom. Domáci hokejisti dokázali znova vyrovnať Tiborom Kutálkom, hostia však okamžite z nasledujúceho útoku znova išli do vedenia a znova Ľubomírom Vaškovičom. Havrani však Jánom Románkom dokázali vyrovnať a o ich ubojovanom víťazstve napokon rozhodol dvojgólový Eduard Čedivý.